Dneska vás vítam na mojej časti, ktorá vám ukážem potrava pre zajace. Mám tu toho málo, ale je teraz mokrá tráva, tak nechcem dávať tu na mokrú trávu, ako pupavové listy a tak ďalej. Takže dávam mojim zajacom jablko. Tak jablko na mesiačiky. Potom im dávam granule. A tu som dneska od môjho Pepa. Pepo je ako Kongo, tak som on nepapá kukuričky. No tak som zobrala od neho kukuricu a dala som si to do misky pre králiky. Tu je kukurica. Mám toho málo, ale bude toho dosť veľa. Potom tu mám kefu. To je výbava. Čistím aj s týmto hladkým, ale aj s týmto pichľavým. Ich češem. Ukážem vám ešte, skade mám pupavové listy a ešte bude prekvapko. Tak, kde mám veľa pupavových listov, tak dobre vidíte. A teraz vám ukážem prekvapko. A to prekvapko je, že dávam z jabloní odrežem konár a dám zajacom. Teraz bude ďalšie prekvapko v ďalšej časti. To bude súťaž. Bude to súťaž za 5 odberateľov. A to uvidíte v ďalšej časti. Takže pozerajte a dávajte lajky a odbery. Čaute.